오빤 강남 스타일. 강남 스타일. 오빤 강남 스타일. 강남 스타일. 오빤 강남 스타일. Takže názov našho podujatia bol Príjmete ma. Chceli sme vlastne tým poukázať, že v tejto dobe veľa ľudí Vianoce bere strašne materialisticky. Teda, že točia sa o zhone, o darčekoch, o strese, aby bolo všetko tip-top. Ale málo ľudí si uvedomuje to, že je to vlastne o tom, že Ježiš sa narodil. My sme chceli poukázať aj na to, že aby sa Ježiš narodil aj v srdciach tých ľudí, ktorí prídu na naše predstavenie, aby si to vlastne uvedomili. A aby ho prijali medzi seba, preto názov Príjmete ma. Som Ježiš, váš pán. Môžem sa pridať a zatancovať si spolu s vami. Príjmete ma medzi seba. Ježišu, to je čo znamená, takého nepoznám. Nic sme o tebe nepočuli. Nikto nám nepovedal, že by sme mali takéhoto brata. A čo tu robíš v takomto oblečení? Dnes nie je karneval party. Nikto nás sa zabáva. Poďme, ideme ďalej tancovať. Takže scenár bol taký, že bol na jednu stranu. Ale ja som bol teda tak veľmi šikovný, že som ten scenár rozšíril na 10 strán a z toho bolo to predstavenie, čo dúfam, že sa televízny divákom veľmi páčilo. Pokoj s tebou, hospodár. Počo si prišiel? Hlada došla. Ty si myslíš, že nejaký zaženieš? Mesto je plné kadetných dúlákov a kto väčší prichádzajú do dronu. A kto si pustí neznámy cudzincov po streku? Moja rodina pochádza z domu Dávidovho, tak som chcel tých sem do Betlehema. No tak sa daj zapísať, ako si po svojom. Ja by som aj išiel, ale čaká ma vonku žena a čaká dieťa. No to by mi ešte chýbalo, aby sa dieťa narodilo v dome. Jaké to bolo režirovať a hrať hlavnú úlohu? Bolo to jednoducho v pohode, pretože tým pádom, že som bol režisér, že som si mohol režirovať sám seba, teda že čo chcem ja sám robiť, takže nikto mi do toho nemusel brblať a preto sa mi to hralo vynikajúco. Aj keď tam bol celý čas ten stres, jak som sedel v tej maštelke vedľa Márii, a že aby to nepokašľali, tí moji tlčikovi a všetci, ale nepokašľali a ja im čo? Zdávam hold. A my ti zdávame hold. Tak pán režisér bol ohľaduplný v istých veciach, niekedy moc kričal, ale asi oprávnenie, neviem to posúdiť. Oprávnenie. Lebo nie vždy sme sa naučili teď na čas, ale tak chcem mu vzdať hold. Hold, za to, ako nás pripravil, že z takých neokresancov spravil tak vykresaných mladých ľudí, ktorí dokázali vlastne toto celé nacvičiť a preto ja mu chcem poďakovať. A ja ešte raz mu zdávam hold. Ďakujem. To bolo to jasné. Deni zač. Ďakujem za rozhovor. Keep smiling. Dobre, krásne. Niekedy na nás používal tvrdé taktiky, ako napríklad biče a tak. To bolo ešte dosť toho slabšieho, musím no, povedať. No, akože mal tam ešte nejaké fetišistické pomôcky. Predsa len každý umelec má svoje úchylky a my sme ho brali takého, aký je. To si vážim. Vzdávam hold. Hold, ja už si vzdávam hold. Tak si vzdávam hold. Hold, a ja tebe vzdávam hold za... Bolo to pre mňa niečo úžasné, že ti sa s takou veľkou hviezdou nestretol, ako bol Matej Kuna, takže ja som bol rád. Bolo to pre mňa veľká česť, podsta. No niekedy to je veľmi ťažké, ako s tým režisérom, ale dá sa, no. Tak kričí moc, no, tak čo. Každý má nejakú chybu. Neviem, bič na vás ešte nepoužil, tak... Zatiaľ? No, teraz milé informácie. Jeden povedal, že použil, ďalší povedal, že nepoužil, jeden povedal, že fetišistické praktiky som mal. Ja som nevidela. No nie, dobrý je, to určite. No, pán režisér je fajn, pokým nehuká, ale bolo to pekné vystúpenie, až na to, že podľa mňa bolo krátke, ale ináč bolo pekné. Pán režisér Matej Kuna bol super, niekedy nás hučal. Ale inak si mi sranda. Dobre sa mi spolupracovalo s pánom režisérom. Pochválil nás, poďakoval nám. Bola dobrá spolupráca, som spokojná. Ja, služobnica pánova, nech sa mi stane podľa tvojho. Nádej ticho žije v nás, tak prečo?
je dať lásky príchod k nám. Ty sny už snívam dlhý čas a lásky hneď už kvitne v nás. Bolo to úžasne, neskutočne, prežívala som to naplno a dala som zo seba všetko, čo sa dalo. Ty si naša nová členka nášho divadelného súboru. Ako sa ti páči medzi nami? Budeš v tom pokračovať? Áno, budem určite pokračovať a som spokojná, nadšená. Nie, to musíš takto spraviť. A teším sa na ďalší rok. Tvoje dieťa. Vychovaj si ho, prosím ťa, vychovaj. Tvoj spev veľmi všetký upútal. Nerozmýšľa si nad tým ponuka, preraziť na slovenskom trhu hudobno. Tak rozmýšľala, ale nie je žiaden producent, niekto, kto by sa ma chytila. Bodka, nemusíš prerázať, lebo už si prerazila v Tepliciach, to je hlavné. Ďaká divadelnému súboru to odpustí. Aj Alena Heribanová niekedy prerazí. Voní, klope, čakám, no nejaká odpoveď, odsúť vyjde von a kráča ulicou, vedľa ktorej je stále. Tam stojí skupinka mužov, pristúpiť k ním a prinožiť sa. Som Ježiš Kristus z Nazaretu, tesa. Chcel by som pracovať spolu s vami. Príjmete ma do partie. Dúfam, že sa vám tento príbeh páčil a uvedomili ste si, aké dôležité je prijať niekoho do svojho srdca. Ja som to tak spravil. Všetkých vás mám v mojom srdci a dúfam, že aj vy mňa. Ja dennodenne klopem na vaše srdcia a čakám na odpoveď. A tak ani nie. Viete, ono, není tam veľký rozdiel medzi tým bežným životom a životom Ježiša. Ani nie, možno ten kostým. Ale tak človek si zvykne. V tejto hereckej branži musí byť človek na všetko zvyknutý a ono, to je, o tom ide samo. A tak, on, tak sme spolupracovali už dlhšie s firmou Gillette. A oni mi ponúkli túto parochňu a celkovo a ten rast fúzov, to nejaké tie kondicionéry a také, takže také formalitky. A ináč, žlapkanica je tu v Tepliciach, strašná, sa to roztopilo všetko. Trebko, tak ty si v tomto divadelnom predstavení hral zalúbený pár s Dominikou. Aké to bolo pre teba hrať s Dominikou zalúbený pár? Ako si sa do toho vcítil? Ako úplne normálne, hej, akurát, že pred tými všetkými ľuďmi to bolo také, že trošku trapas. Prečo? Veď predsa Dominika určite, je pekné dievča mladé. No však nehovorím, že nie. Ale tak bolo to... Ja, mne to bolo proste jedno, čo budem hrať, ale nechcel som určite hrať to, čo minulý rok s Ivankou, Máriu a Jozefa. V pohode, len sme sa tam cítili tak trafne, ale aj než to bolo v pohode. Neviem, Gríša mi to také odveci od všetkých. Vidím, že sa máte radi. Som Ježiš, váš priateľ. Pôjdem s vami a budem chrániť vašu lásku. Budem s vami stať v dobrom a aj v zlom. Vieš, Pán Ježišu, nemusíš byť s nami. My sa tu idem dokázať do kostola na sobách. Tak by nám bola tvoja prítomnosť a zda nebolo tam. Takže vzťah v našom divadelnom súbore zatiaľ není. Není. Je tu jeden manželský, asistentka režiséra. No to vybrať sám, je to vzťah čisto herecký, hej. A ešte povedať, ako si zúfala, že si už tretí rok nedostala hlavu. Som z toho veľmi zmrčená, lebo nám so Šmitkou už 2 roky súbuje hlavné úlohy a ešte sme zatiaľ nič nedostali. To akože fakt. To akože... To prosíme publikovať. Boh dal vážne znamenie aj pohanom. Na nebi sa ukázala nesvyčajná hviezda. Traja modrí králi z východu vybrali sa za hviezdou. Nemohli dostať doma. Nepokoj, ktorý pocítili, vnútil hľadať pravdu. A tak je ťažké zdvihnúť alebo preskočiť tú latku, ktorá bola nastavená minulý rok. Ale myslím, že som sa toho zhostila veľce dobre. To už musia posúdiť moji kolegovia z veľmi uznávaného, svetovo uznávaného divadelného súboru Totus Tus pod taktovkou režiséra Mateja Kunu. Tlieskame. Rozprávačom. Tak som
Ďalšia otázka, akú máte veľkosť to páni? Ja 46. Kto sa pýtam? Takže bola to partia chlapov, kde som hral takého vlastníka Stavbara. Som Ježiš Kristus, Nazaret, Česar. Chcel by som pracovať spolu s vami. Príjmete ma do partie. Vieš, my ťa poznáme, kámo, vieme. Ale lepšie to je, keď nás vidíme sami, nepotrebujeme ďalšie. Veď my pred tebou prídeme do kostola a tam ťa pozdravíme. A pomodlíme sa, to stačí. Potom to bola úloha hospodára. Hospodár. Ktorá bola veľmi komplikovaná. Neodváraj, žena. Ak sa nám niekto vybral túto neskorú hodinu, zajistí dnes druhej chvíle. Má si doma v takom čase. A čo ak potrebuje pomoc? Tak nie vláda inde, alebo z vlastným starostí. A čo ak nesie nejakú správu? Nech počká do rána. Môže to súriť. Tak teda otvor, keď si taká zvedáva. Pochod s tebou, žena. Ja nestojím medzi dverami, kúka na mňa. No a tretia úloha bola úloha kráľa. Áno. Som bol kráľ jedna, takže to bolo tiež vynikajúce. Hľači, svetlo neosvecuje maštál? Či si nehovoril o kráľovi? Bratia, či nie jedno, či paláci, či maštály, tam je čisté srdce, nerozumie bohatstvo a pekne. Boh je pravda a pravdu žiada. Spravodlivý je pravdu žiada. Nepôjdeme k Herodesovi, lebo on klame. Nie sú jeho slová priame. Inú cestu naspäť voľme, tak poďme. Božie dieťa, ty väčší vládca neba i zeme, náš pán a kráľ, my prichádzame, aby sme te pozdravili a svoje dary tiež dostali. Tu je zlato ako kráľ. Ty si taktiež náš nový člen, ako sa ti páči medzi nami a vidíme ťa aj na ďalšom predstavení. Tak možno, hej. A páči sa mi veľmi. Možno. Určite. Určite. Ďakujeme, to sme sa páči počuli. Sa mi veľmi na, v kolektíve, je to vynikajúce. Aha, dobre. Tak to nás veľmi teda teší, hlavne toho pána režiséra. A ja by som chcel za tie tri... Zdávame mu hold. Počkajte. Zdávame hold. Hold. Počkajte. Matovi, predať túto cenu lampáš. Ďakujem. Nech sa páči. Snáď aj nezaslúžilo. Cena lampáš za objav roka. Lampáš roka. Objav roka. Zvedel rok. Ty si hodol celý rok. Euka. Beno, si mladý dieťa. Si mladé dieťa. Ako si sa vžil do úlohy starca? Starého muža s fajkou, s baretkou, neviem, jak sa to volá, baranicou. Baranica. V izbičke sedia dvaja staršie ľudia. Prinovára sa. Nebolo mi to príjemné, áno. Som sa musel do tej role z toho starca, ale potom mi prišlo tak, že mám malo vied a nemusí sa to dokúčiť jak tí druhí, tak mi to bolo dobre, lebo som si sedel a iba som si bavkal fajku. Tak som si celkom rád a som sa celkom dobre sa mi to užilo. Tak je, rozkaz vyšiel od cisára dámy, by bol všetok buď v krajine spísaný. No, drahý bačka môj, som bez starosti. Ja som bol doteraz vo veľkej úzkosti. Bo som sa nazdával, že ten ľud je s nami, ako nepriateľ prišiel sem za nami. Ale nech je preto chvála pánu, že nás zachoval odskazy rodinu. Ty si hrala najstaršieho baču. Ako sa ti spolupracovalo so svojimi pastierkami? No, môžeš. No tak spolupracovala sa mi super, pretože sú to moje kamarátky. A navzájom sa podporujeme. Áno, aj Šmitka. Aj Fuska, aj Terka. Ako sa ti páčilo toto divadelné predstavenie zo všetkých troch, ako by si ho hodnotila? Veľmi sa mi páčilo. Teda si hrala v každom, takže ako by si ho hodnotila? Veľmi sa mi páčilo, páčila sa mi organizácia. Môžem povedať, že to bolo veľmi dobré a som spokojná so všetkým aj čo tu bolo, ešte sme robili. Názov nášho divadelného súboru vznikol vďaka tomu, že všetci sme sa zhodli vedúci na tom, že našim takým vzorom a našim obľúbeným svetcom, teda ešte nie svety, ale takým obľúbenou osobnosťou je Jan Pavol II. A sme si pozerali nejako okolo neho veci a vtedy nám nejako padlo do očí, že totus tus, že to sa nám práve hodí. A je to taká pekná myšlienka, čo v preklade znamená totus tus celý tvoj. A kde ste nabrali toľko veľa ľudí, detí? Toľko ochotníkov. Takže ochotníci, viete, bolo to vďaka tomu... Vždy je to vďaka tomu, kto to vedie. Musíme si tak povedať, že
tá charizma toho vedúceho. No dobre. Nie, ale pravda je tu jemné. Toto divadelné predstavenie Prijmete ma sme nacvičovali od septembra 2011 do decembra. Teda september, október, november, december. 4 mesiace. Ktorý rok? To bude komera! Zo srdca vám chcem všetci poďakovať, že ste si v tomto ponáhľadom a aktuálne šmykla v období našli čas a prišli si pozrieť naše vystúpenie. Mojím tom príbehu nebolo len to, že sa Ježiš narodil na škálke na slame, ale našim cieľom bolo hlavne to, aby sa narodil vo vašich srdciach, aby ste ho do nich aj prijali. Len vtedy budú mať Vianoce naozaj svoj zmysel. Ako hovorí pána Maria z Medjugorje vo svojom jednom posolstve, takto pred rokom, 25.12.2011, milé deti, otvorte svoje srdcia a dovolte Ježišovi, aby sa vo vás narodil. Lebo iba tak, milé deti, budete môcť aj vy sami zažiť svoje nové narodenie a vydať sa s Ježišom od svojich srdciach na cestu spásy. Spoločne si teraz odpovedzme na otázku, či sa Ježiš počas týchto dní naozaj narodil aj v našich srdciach. Jeden múdry muž nás povedal, keby sa Ježiš tisíckrát narodil v Betleheme a v tebe nie, predsa zostaneš na veky stratený. Tým práve by ste ho opravu podstatu Vianoc. My sme sa chceli aj týmto príbehom trošku toho priblížiť, aby sa ten Ježiš narodil v našich srdciach a preto som chcel veľmi pekne poďakovať všetkým tým deťom, ktoré od septembra týždeň čo týždeň nacvičovali. Tu máme nestranného človeka, ktorý vlastne bol divákom. Ako by si ohodnotil naše divadelné predstavenie tohto ročné? Dnes to bolo fakt najlepšie. Ďakujem. Stručne, ale vystižne. Stručne a vystižne. Herecké nasadenie maximálne. S vypetím do posledných síl. Som spočinný. Nečakané zvraty. Môžem sa spýtať, môžete potvrdiť tú informáciu, že ste boli ste tu na uvádzaní ako nestranný divák a boli ste nejako finančne ohodnotení za túto odpoveď vašu? Hodnotili ma dosť. Ďakujeme za odpoveď. Ďakujeme za odpoveď. Originálna odpoveď, originálna. Ďakujeme. Open Gangnam Style. Gangnam Style.